Ahoj, dnes to bude recept na nanúky pre psa. Nanúk je super na ochladenie psa, alebo aj ako mlos, ktorý ho vie dobre zabaviť. Ja budem robiť ovocné aj zeleninové nanúky, ale ty si tam môžeš dať hociaké ovocie a zeleninu, ktoré môže jesť pes a ktoré má zrovna tvoj pes rád. Na nanúky budeš potrebovať formu na nanúky, bezlaktózový a bez cukru biely jogurt. Pes, ako aj väčšina cicavcov, nevie straviť laktózu a preto musí byť bez nej. A ovocie a zeleninu. Ja som im tam dala do ovocného nanúku rozmačkaný banán, nastrúhané jablko, len si dávaj pozor na jadierka, lebo tie sú pre psy jedovaté, lebo obsahujú kyanid. Jablko je ale inak veľmi zdravé pre psov a podporuje trávenie a ešte som im tam dala jahody a do zeleninového som im dala nastrúhanú mrkvu. Mrkva je zdroj vitamínov a minerálov, podporuje rast kostí a zubov a zdravé oči. A šalát a zeler, ktorý tiež obsahuje veľa vitamínov A, B a C, ktoré sú potrebné pre zdravé srdce. Ovocie a zeleninu si nakrájaj, rozmixuj alebo nastrúhaj a daj ich do formy na nanúky a potom tam pridaj jogurt. A už to len daj zamraziť do mrazničky a keď to bude zamrznuté, môžeš to dať psíkovi. Iba si dávaj pozor, aby to nezjedol moc rýchlo a radšej buď celý čas pri ňom, keď to bude jesť. Do komentárov daj vedieť, ako to tvojmu psíkovi chutilo a vidíme sa niekedy v najbližšom videu. Ahoj!